To cítite po premiére seriálu Noir? A som plný emócií a som veľmi vďačný a som z toho úprimne povedané veľmi, veľmi nadšený. Aké bolo to natáčanie, keď ste boli najmladší medzi toľkými skúsenými osobnosťami? Je to veľmi dobré si uvedomiť, že som bol najmladší tam. A bolo to najintenzívnejšie obdobie môjho života, čo sa týka práce. A ešte nikdy v živote som nezažil niečo tak kvalitné, tak aj únavné, aj vyčerpávajúce, ale zároveň obohacujúce a prínosné do mojej kariéry, alebo ako to povedať. Takže ste za to vďační, to je úplne vidieť. A stihli ste si potom aj nejak oddychnúť? Určite, už od toho prešiel dosť dlhý čas, už možno aj cca rok to bude, alebo tak nejako. Alebo neviem, presne si teraz spomenúť. Takže určite som si veľmi oddychol, aj som si zobral z toho pomerný odstup. A preto aj keď som to dnes videl, som to videl úplne prvýkrát, tak ma to vzálo. Od prvej až po tú poslednú minútu som bol celý čas v napätí, v očakávaní a už sa neviem dočkať, kedy to uvidia diváci. A kto vás dnes prišiel podporiť? Prišla moja milovaná pani manželka a moja mamka a moje tety a sesterice. Takže vy tu máte celý fanklub, už budete si na to teraz zvykať? Už odišli, lebo ráno idú do práce, takže. A merali sem takú dlhšiu cestu, tak o to viac som im vďačný, že si našli čas a prišli. A kde inde vás ešte diváci môžu vidieť? V seriáli Ranč, ktorý odvysiela druhú sériu teraz od septembra, takže v podobnom čase ako Noir a na Vianoce vo Vianočnej rozprávke 3 zlaté dukáty a tak. Super, ďakujeme, veľa šťastia.